by som potrebovala od vás pomoc. Že či by ste mi vypomáhali zistiť, že čo to za zviera je? Keby ste vy vedeli, aká som ja už dneska unavená. Keby to bola malá láskovička, ľúbil by na obed tučnému však. No ale taký zajačík, čo má rád zajačík? A ešte čo? Šaláčik, a ešte kapustičku, no? Lenže, keby to bol tiger, tak tiger má rád čo? Meso. Čo to ty máš na sebe? Be. Toto ty nebudeš potrebovať, keď som si zostáš. Be. Vítaj. A poď pekne so mnou. Prečo?